V tomto videu sa povenujeme slovosledu v anglickej vete. Najskôr si predstavíme anglický jazyk ako taký, čiže povieme si o základných informáciách. Potom sa pozrieme na slovosled, ako správne tvoriť vety. Povieme si o základných pravidlách. Oboznámime sa s určovaním priameho a nepriameho predmetu. Pozrieme sa na predmet s predložkami to a for. A nakoniec si to všetko ešte raz zhrnieme. Anglický jazyk je jazyk neohybný, to znamená, že nepoužíva skloňovanie ani časovanie. V angličtine môže mať jedno slovo viac významov a taktiež jedno slovo môže byť viacero slovných druhov, napríklad sloveso, podstatné meno, prídavné meno a tak ďalej. Určite poznáte slovo work ako práca, ale aj ako sloveso to work, pracovať. Sloveso, ktoré je v neurčitku, väčšinou zvykneme písať pomocou slova to. A veľmi dôležité je uvedomiť si, že poradie vetných členov dáva význam celej vete. Čo to v praxi znamená? Pozrieme sa na príklade. Po slovensky povieme Peter šoferuje auto. Prípadne keby sme povedali auto šoferuje Peter, tieto vety sú totožné. V angličtine Peter šoferuje auto preložíme ako Peter drives a car. A vetu auto šoferuje Peter preložíme v angličtine tak isto. Pretože ak by sa stalo, že by sme doslovne preložili auto šoferuje Peter, vyzeralo by to potom a car drives Peter, po slovensky by to bolo avšak auto šoferuje Petra. Takže si treba zapamätať, že v anglickej vete nemôžeme meniť poradie vetných členov. No a na to, aby sme sa dobre naučili, aké je poradie vetných členov, slúži nám taká pomôcka, skrátka SWOMT. Sú to písmená začiatky vetných členov, ktoré máme v anglickej vete. S bude predstavovať subject, čiže podmet. Pýtame sa kto čo a je to osoba, vec, zviera a tak ďalej. V nám predstavuje verb ako prísudok, čiže nejaké sloveso, ktoré vyjadruje nejakú aktivitu, činnosť. Pýtame sa, čo robí. O je object, takže predmet, pýtame sa koho, čo. Takto zostavená veta z týchto vetných členov je jednoduchá, základná. Môžeme ju ale ďalej rozviť. Môžeme uviesť spôsob, čiže M nám bude predstavovať manner, budeme sa pýtať ako. P nám predstavuje place, čiže miesto, pýtame sa kde. A T nám predstavuje time, čiže čas a pýtame sa kedy. Pozrieme sa na úplne základnú vetu, iba z podmetu, prísudku a predmetu. Napríklad My mother drinks a cup of tea alebo I like dancing. Takto jednoduché vety môžeme ďalej rozvíjať a to si ukážeme teraz na ďalšom príklade. V tejto prehľadnej tabuľke si budeme pridávať jednotlivé vetné členy. Takže na začiatku budeme mať iba jednoduchú vetu, napríklad Linda reads a book. Linda číta knihu. Máme iba subject, verb a object. Môžeme avšak pridať aj príslovkové určenie spôsobu, napríklad Linda reads a book loudly. Linda číta knihu nahlas. Poďalšie pridáme miesto, opäť zachováme všetky poradia vetných členov, ako máme Linda reads a book loudly in her room. Že Linda číta knihu nahlas v jej izbe. A nakoniec si pridáme time, čiže čas. Opäť všetky vetné členy zachováme, takže budeme mať Linda reads a book loudly in her room every evening. Linda číta alebo čítava knihu nahlas v jej izbe každý večer. Takto vyzerá poradie vetných členov v anglickej vete. Každé má svoje postavenie a nemôžeme ich jednotlivo zamieňať. Poďme si teraz povedať o ďalších základných pravidlách. V anglickej vete musí byť podmet vždy vyjadrený. Povieme napríklad She is a teacher. I am at home. Po slovensky môžeme povedať je učiteľka. Som doma. Ale v anglickej vete podmet musí byť vždy vyjadrený. Tento podmet môžeme vyjadriť buď nejakým zámenom, podstatným menom, vlastným menom, je to názov zvieraťa, skupiny osôb alebo veci.
No a samozrejme môžeme jednotlivé vetné členy rozvíjať. Napríklad podmet môžeme rozvíť tým, že mu dáme ešte prívlastok. Prívlastok stojí vždy pred podmetom. Napríklad my beautiful sister, her next door living neighbor, his 6-year-old niece. Takže pred podstatné meno môžeme dať niekoľko prívlastkov. Taktiež ďalšie pravidlo v anglickej vete. Príslovkové určenie času dávame pre zdôraznenie na začiatok vety a oddelujeme ho čiarkou. Používame taktiež frekvenčné príslovky ako always, never, often a tak ďalej. Tie rozvíjajú sloveso a väčšinou stoja pred ním. Napríklad she often comes late to work. Tak, toto sme mali k podmetu, prísudku a teraz si povieme niečo o predmete. V vete sa môže nachádzať viacero predmetov. Rozlišujeme predmet nepriamy, pýtame sa komu čomu, napríklad I sent you an email. Poslal som ti e-mail. Čiže poslal som ho komu čomu. Takže v tejto vete you znamená ten nepriamy predmet. Alebo máme predmet priamy a pýtame sa koho čo. Máme rovnakú vetu I send you an email. Avšak teraz e-mail je ten predmet priamy, pretože sa pýtame koho čo. Takže vo vete môžeme mať viac predmetov, priamých aj nepriamých. Toto poradie predmetov môžeme zmeniť. Najprv môže ísť predmet nepriamy a potom priamy, ako v prípade I sent you an email, čiže najskôr dávame prvú osobu, potom vec, alebo poradie vymeníme, ale vtedy pozor, ak je najprv predmet priamy, musíme pridať predložku k nepriamému predmetu. I sent an email to you. Takto vymenené predmety používame hlavne vtedy, ak chceme zdôrazniť osobu, že ten mail som poslal tebe. Poradie predmetov si môžeme zvoliť. Avšak potom pozor, ak je najprv predmet priamy, musíme dať pred predmet nepriamy predložku. Takže teraz sa pozrieme na tú druhú možnosť. Najprv máme predmet priamy a potom nepriamy. Ako sme mali vo vete, I sent an email to you. V týchto prípadoch pridávame dve preložky, buď to alebo for. Záleží avšak od slovesa, aké použijeme. Môžeme mať vety I bought a flower for my mother. Kúpil som kvet pre moju matku. Alebo he made dinner for his wife. Spravil večeru pre jeho ženu. A teraz pozor, ak je nepriamy predmet zámeno, vtedy ide za slovesom. Ukážeme si to na príklade. Prerobíme tieto naše vety, ktoré máme. I bought a flower for my mother a he made a dinner for his wife. Nahradíme podstatné meno my mother a his wife zámenom. Vtedy to bude vyzerať takto. I bought you a flower. He made her dinner. Takže po správnosti by ste to mali používať takto. No a teraz sa možno pýtate, kedy použiť predložku to a kedy for. Poďme sa teda pozrieť na slovesá, pretože niektoré sa viažú s predložkou to a niektoré s predložkou for. Slovesá, ktoré sa viažú s predložkou to sú napríklad give, lend, offer, sell, pass, promise, tell, send, read, show, post a tak ďalej. A slovesá, ktoré sa viažú s predložkou for sú napríklad book, get, buy, save, find, make, bring, keep, cook, pour, do. No a potom sú tu také slovesá, ktoré sa viažú na predložku a nie je možné vo vete zameniť predmety. Napríklad describe, explain, report, say. Budeme mať vetu she explained the situation to him. Takže nepovieme she explained him the situation. Sloveso explain sa viaže na predložku to. Poďme si radšej všetko ešte raz zhrnúť. Takže musíme si zapamätať, že poradie vetných členov v anglickej vete musí byť dodržané. Slúži nám na to pomocka swamped, ktorá napríklad, ako máme v tejto vete, nám našepkáva, že najprv pôjde subject, potom pôjde verb, potom pôjde object, za tým máme manner, čiže spôsob, place a nakoniec time. Ako môžete vidieť, v tomto príklade sme sa snažili rozviť každý vetný člen, aby ste vedeli, že to nemusí byť iba holá veta, ale aj spôsob, aj miesto, aj čas môžu byť rozvité. Taktiež si musíme zapamätať, že podmet v anglickej vete musí byť vždy vyjadrený. Rozlišujeme predmety priame, pýtame sa koho čo, napríklad I'm eating my lunch,
Alebo nepriamy, pýtame sa komu čomu, napríklad she sent me her address. V tomto prípade je nepriamy predmet vyjadrený zámenom. Pevne veríme, že po tejto prezentácii je vám skladba anglickej vety o trošku jasnejšia a my vám ďakujeme za pozornosť.